skúsenosti toho terapeuta. Ono väčšinou to už ten terapeut vlastne vycíti, pokiaľ môže, ako môže. Mm-hmm. Či už potiahnuť alebo zatlačiť. No, na horné končatiny. Telo po tejto masáži je úplne uvoľnené. Takže je to dobré. Niekedy majú ľudia pocit asi taký, že ako napríklad raz som mal takého 120-kilového, takého trošku ťažšieho pána. Áno. A po hodine a pol mi rozpráva. Tak už viem, ako sa teraz cítiš. Ja, že prečo? No, lebo sa cítim taký ľahký. Aha. Ale čiže odľahčené telo, naozaj možno nejaký taký príjemný pocit, ale predpokladám, že teda sú aj možno nejaké zdravotné problémy, pri ktorých sa táto masáž neodporúča. Aké máte skúsenosť, komu by ste neodporúčali absolvovať masáž šiacu? Ja túto masáž odporúčam každému a všetkým. Uh-huh. Čiže nie sú žiadne diagnózy, nejaký vysoký krvný stĺp? Pokiaľ má samozrejme nejaký problém, nejakú ranu alebo niečo, tak... Vtedy treba upozorniť určite maséra. Tam treba určite niečo. A na ktoré časti tela používate lácko, možno tie lakte alebo tie kolena? To si môžeme ukázať. Ukážeme si to, dobre. Ako treba dýchať, alebo kedy je nádych, kedy je výdych, alebo to nie je až také podstatné, možno aby to dýchanie bolo hlboké a pravidelné, že čo, aký poriadok máme v hlave. Ano. Tam máme obyčajne veľký neporiadok, teda viacerí z nás. Je to aj o meditácii, je to aj o tom potom, že je to o pohode a dáme si potom aj nejaký čajík špeciálny. Potom je to taký špeciálny? Čajík, ešte si možno. Takže malo by to byť vždy príjemné. Dobre. A určite. Potom, a ten čaj má aký zmysel potom? Je to také k celkovému relaxu už potom, takéto dotvorenie atmosféry, alebo má iný zmysel? Ďakujeme veľmi pekne, tak už vieme, ako sprietočniť energiu v našom tele a možno aj keď budeme dostatok energie mať, tak sa nám budú jednoduchšie riešiť problémy a možno aj nejaké také vážne, ktoré už v tejto chvíli bude rozoberať.